Vítame vás, milé mamičky, máme tu pre vás bavlnený set pre dievčatko od 0 do 6 mesiacov. Set má 14 vecí, teraz ich všetky spolu prejdeme. Tričko mala skoro voľným okom neviditeľná škvrna pri golieri. Biele tričko s volánikom, takisto na volániku je škvrna, ale keď sa prehne ten volánik, aj tu je taká malinká škvrna. Tričko bavlnené, mala škvrna tuto pri obrázku. Mikina so žabkou, môžeme povedať, že je jemný materiál. Tuto je škvrna pri zapínaní, takisto veľmi nie je viditeľná pri pozeraní. Takisto pri tejto mikine bavlnenej škvrna pri zipse. Tepláky, tie majú škvrnu vzadu. Tepláky s ukončením na nožičkách, tie majú vzadu na volániku škvrnu. Ružové bavlnené tepláky, sú tu jemné žmolky dole, aj tuto pri šve. Biele, veľmi ľahké nohavice pre dievčatko, takisto škvrna na kolene, aj tuto škvrna. Motýlikový overall takisto má škvrnu tuto pri zapínaní. Biely overall, ten má trošku zažlknuté na pleciach. Značkový overall Ralph Lauren, takisto má škvrnu tuto a tuto. Dupačky takisto majú škvrnu tuto pri motýliku. Bavlnená deka, takisto môžeme povedať, že je obojstranná. Tu je jedna malá škvrna a z druhej strany sú pruhy. Pozerám, že tu je tiež taká maličká škvrna. Šikovná mamička si to bude vedieť nejak oprať, ošetriť alebo poprípade našiť našivku alebo zažehliť na žehlovačku.